Ja teda ako človek zaoberajúci sa obranou potvrdzujem, že je na mieste, aby sme navyšovali obranné výdavky, avšak musíme to robiť v primeranom tempe. To znamená, veľmi povedzme nárazový nárast obranných výdavkov by znamenal mimo iného aj zvyšovanie cien na trhu s obrannými produktami, čo by v konečnom dôsledku mohlo znamenať, že za viac peňazí kúpime toľko isto vojenskej techniky, ak nie ešte menej. Takže myslím si, že aj navyšovanie obranných výdavkov musí mať svoje tempo a svoju mieru a samozrejme musí brať v úvahu momentálne konsolidačné ciele, ktoré vláda má, takže nemôžeme sa pozerať na tému obranných výdavkov len v kontexte samotnej obrany, ale aj v kontexte celého hospodárstva. A preto sme radi, že na poslednom samite NATO Slovensko patrilo medzi tie štáty, ktoré bojovali o dlhšiu periódu, počas ktorej musíme splniť nové ciele v oblasti obranných výdavkov. Tá teda nie je 7 rokov, ale 10 rokov, takže aj štáty ako Slovensko majú dostatočný čas na to, aby splnili svoje konsolidačné ciele a následne mohli zvyšovať obranné výdavky v takom tempe, v akom si sami ako spoločnosť uvažíme.